My keď ste spolu, on to je jak taký maci. Vy stále žiári. Naozaj. <laughs> to má na zárad, Vozik si nechaj, lebo budeš potrebovať byť mobilný v tom rodičovstve. Uh, nie ja záhoď... budem skôr imobilný v tom rodičovstve. <laughs> <laughs> som si predstavil sajmu, keby mal také prsníky, jak mliekaren kúnín. <laughs> <laughs> mliekaren -kunín. Pozbieraj sa, nič ti tá včela neurobi, tá včela je z teba akože jedna pedesiatina, tak ty ju nestresuj a ona ťa neštipne. A som sa so s ňou takto rozprávala, Maťa, že Ty sa s ňou rozprávaš jak na vojne, prosím ťa. Takže rozhovory, čo ma najviac bavia, sú s ľuďmi, o ktorých som ani netušila, že by som s nimi chcela tie rozhovory robiť. A namiesto toho, aby som začala postupne tie všetky svoje veci, ktoré mám robiť, zdolávať si sadnem a pozerám si Instagram. To, by sme potom asi mohli vystrihnúť, hej? Dobre, ďakujem. Lebo tam ma zabije. Alebo Čaute, práve počúvate Európu, štáciu Európa 2. Moje meno je Bekim a oproti mne sedí v mojom horúcom kresle Veronika Cifrová-Ostrihoňová. Ahoj, ďakujem za pozvanie do tohto kresla. Veronika, ja som strašne rád, že si prišla, lebo doteraz to bolo tak, že tri alebo 4 krát si spovedala ty mňa. Áno. A teraz to je opačne. Áno. A inak mám sa taký rešpekt celkom. Uh -huh, uh -huh. uh, pre teba je čo horšie, že byť spovedaná alebo spovedať niekoho? Ako kedy, ako menej roboty má stojí byť spovedaná, ale zase mám väčšiu kontrolu, keď ja sa pýtam otázky. Takže asi som komfortnejšia v tom pýtaní sa otázok, lebo Hej. už to nejaký čas robím. A dokonca ja si myslím, že by mali aj viac ako 3-4 rozhovory. A ale ty byť, si že? fantastický host zase vždy, takže ja sa teším vždy, keď sa rozprávame. Ďakujem, ďakujem, to si, to si vážim. Hneď na začiatok, aby som nezabudol. Milión rozhovorov som robil a pokažete, isté otázky som mal väčšinou odociko, ale ty si na mňa vyťahla otázku. Ja doteraz neviem, kde si to zistila, že... <laughs> Uh, prečo som chcel byť kaderník? To kde si zistila toto? Uh, nemôžem prezradiť svoje zdroje, prepáčte. Lebo je to naozaj pravda? Som viazaná močanlivosťou. Mm -hmm. Ja viem, že je to pravda, ja by som sa ťa to nevýtlačila. Naozaj to pravda, je pravda. to bol môj modný návrh, alebo kaderník. Ale ako chápem obi dvoje. No. Mm. Tak keby si ma chcel ostrihať, tak sa môžeme dohodnúť. <laughs> to tomu, že teraz už radšej nie s tými rukami. <laughs> to by bol problém. Bol by to taký adrenalinový kaderník. Mala by sa to postupná, ale tá postupnosť by bola zvláštna. Táto šovka je o tom, že vlastne mám prichystaných pre teba 10 otázok. Keď budeš chcieť, odpovieš. Keď nebudeš chcieť, neodpovieš. A tým pádom to máme kratšie a môžeme ísť každý domov. Výborne. Takže uvidíme, ako. Dobre, ako, máš to dobre vymyslené. je veľmi dobre. Čas. Tak, prvá otázka je, ako a mňa zaujíma, to ti určite nikto ešte nikdy nepoložil, je to taká zákerná otázka, ako sa máš? Mám sa veľmi dobre. Mám sa chaoticky, lebo je nás doma viac a je veľa roboty a je to taký mód prežitia teraz, ale celkovo sa mám veľmi dobre. Ako mám dlho odpovedať? Teraz, aby som vedela, no, ja už je, som že 6... povedať, že stačí dávno. Dobre, tak pretoval. Už, už som aj uh, tak chcel... Dobre, bodka. Takže má sa dobre. Bez bodky. To dobré. nám to úplne stačí. Dobre, prepač. Ale nie, vieš čo, je vidieť, že aj tak žiari, že taká, taká <laughs> veselá si prišla, hneď dobrá atmosféra tu bola. Máš doma nový prírastok, vlastne už to má malinký má koľko? 8 mesiacov? 8 mesiacov. O, dobrý som, že? Výborný. Teraz to odkedy si budeš odcom, tak wow. Aké to je byť mama dvoch detí a, a pri tom tempe nasadenom, ktoré vlastne, že ty popri tom aj pracuješ? Je to náročné a chaotické a bez pomoci by to nešlo. Všimáš si, aká som už sručná? Sručná si, dúfam, že takto nebude pokračovať, lebo... <laughs> nie, lebo ja fakt neviem, lebo ja nikdy veľa rozprávam a tak, nie, ja nechcem to... Nie, tomu... práve, že kľudne rozpráva, ja si to vážim. <laughs> <laughs> nech ľudia rozpráva, je, je to práve, že super pre mňa, keď človek rozpráva, neodpoveda iba jednou vetou, lebo mal som aj takých. A ja som takých mala a bolo to zábavné. dokonca raz si bol na na tej mojej talk -show, kde taká žena bola a bolo to veľmi štipné. Ja som plakal. Ja som plakala tiež, ale z iného dôvodu, ako si plakal ty, ale bolo to veľmi fajn, že ty si bol potom ten druhý host a povedal si, že to bol logopedov sen. Do <laughs> dnes zapudne. Takže stáva sa to niekedy, ale je to v poriadku, to nie sú o nič horší hostia alebo menej cenní, len teda je to väčšia robota pre toho, kto sa s nimi rozpráva. Mám tu inak takú otázku, na, pre teba na to je napísanú, tak poďme na ňu teda. Uh, koľko rozhovorov si sa spravila? Máš v tom taký prehľad? Vôbec netuším. Mm -mm. Ale už je ich asi, asi veľa, no. tak je to nejaké trojciferné číslo určite už. A čo je pre teba najhoršie, keď niekoho spovedáš? Vieš čo som zistila, že, že najhoršie a najťažšie pre mňa je vždy robiť diskusiu, kde je viac ľudí, lebo jeden na jedného máš takú väčšiu kontrolu. To je tá panelová diskusia. Panelová diskusia, výborne si pripravený, áno. A ďakujem. Veľmi sa prečo by sme si nespravili zase promo, keď môžeme. A je to, je to náročné, lebo tam sú väčšinou traja ľudia, ktorí sú veľmi erudovaní alebo ve, vedia hovoriť o, tom, o tej téme. A teraz mm. ukočírovať to, aby každý hovoril len do nejakej miery a nerozkošateľ sa na úplný úvod sveta, je, je, ťažké, aby to bolo aj akože slušné voči ním, ale zároveň proste, aby sa to niekam pohlo, aby sme sa do 50 minút zmestili. Takže niekedy paradoxne pre mňa, keď tí ľudia hovoria veľmi veľa, je to náročné, pretože viem, že musíme dať priestor aj iným. Ty máš vlastne sluchatko a režisér ti hovorí, že už o stopni. Ano, ano, a ty mu prečo nepovieš, že halo, vedúci, stačí? Stačí. A dosť. Viac ma nezaujíma. A dosť, lebo <laughs> Presne. Lebo už... chcem, aby tam ešte niekedy prišli do tej show tí ľudia, ale hej, mám niekedy také, že už mi ide do ucha, že už dlho, už dlho, už dlho. A ja, že fakt? Vieš, <laughs> tak si hovorím taký vnútorný monolog s tým, s tou režiou, že ja som si to nevšimla. Naozaj, dobre, že ste mi to povedali. No a tak potom len tak, to je moja technika, že striehneš na nádychy. Vieš, aby si mm -hmm. im do toho skočil. A keď boli tie rúška respirátory, tak to bolo hrozne náročné, lebo vieš, si nevidel vlastne... No veď jasné, to Takže som ťažké. Tak, ako sa musela byť stále v strehu. Alebo si zober, že niekto možno príde a nájde nádych, to dá, že sa nádychne? Vieš, a, Sú aj takí a a borci ide. a borkyňa, určite. <laughs> to do reči, neskočíš. Takže, čo robíš vtedy, že keď je ten, ktorý rozpovedáš, napríklad, že ticho, že odpoveda iba jednou vetou, alebo jedným slovom. Ja som pri tom vtedy bol a mňa to takže extrémne bavilo, <laughs> ak si to zachraňovala ale je to veľmi náročné, že máš nejaké také barličky, ktoré vždy používaš. Vieš čo, ja si myslím, že ono to už bolo pred pár rokmi, že ten, tento, teraz keby sa to stalo, tak podľa mňa si to normálne, že užijem, lebo to bolo tak bizarné, keď si na to spomínam spätne a keď som sa už potom pýtala v snahe nájsť nejakú spoločnú cestu, rozhovoru, otázky, že či rada chodí na manikúru tá dáma a podobne. To boli naozaj, že to bolo akože môj level rozpovedania, naozaj, že je analfabet. No ale ja teraz ako, už by som asi vedela, že, že niekedy stačí, keď, uh, ten, keď ty vyťahneš niečo svoje, vieš, že ty začneš hovoriť o tej téme, ako to máš ty a väčšinou za ten človek chytí, a keď tam som si nie je úplne istá, či by toto fungovalo. Takže nesnažím sa ja robiť tie rozhovory o sebe, ale niekedy ten človek potrebuje také povzbudenie alebo také upokojenie v tom. A ja si vždy hovorím, že ak je taký zaseknutý alebo zaseknutá, že je to aj moja, moja chyba, pretože som nedostatočne ho uvoľnila natoľko, aby, aby proste bol otvorený a chcel rozprávať. Lebo toto to, to sú naozaj ako tento rozhovor alebo tie, čo robím ja v tom sitdowne, tak to sú veci, kde ten človek musí byť prirodzene nastavený, že sa chce rozprávať. Uh -huh. A je moja úloha dostať ho do tej nálady, aby sa mu chcelo, lebo nie každý je v nej stále. No jasné, a pozeráš si uh, spätne rozhovory, ktoré robíš? Pozerám, akože mala by som to robiť, nerobím to pravidelne vôbec pri všetkých, ale nemám to rada, ja sa, ja sa napríklad na seba nejak zásadne rada nepozerám. Ja toto isté tiež sa neznáša a <laughs> potom si vyčítam, že to, že tu si zbytočne dlho rozprávať. Nie, hey, lebo ty... tam potom ľahko spadneš do takého toho, že a tu si presne, na čo si, toto si už sa mala inak opýtať, ale tu si mala premostiť na toto. No ale ty si v tom bode, keď to robíš, dajú sa niektoré technické veci odsledovať a to už si som odsledovala za tie roky, ale, ale nie, no, vždy si hovorím, že mala by som, alebo si to aspoň vypočuť ale nechce sa mi veľmi do toho. Lebo mňa to už nebaví, vieš, ja už keď som to raz urobila, ja už si pamätám, o čom to bolo a teraz to pozerať znova. No, jasné, tak... jasné, ja to úplne chápem. Ja si to tiež nepozerám menej, ale u mňa Laura to pozerá a ona ma vždy upozorňuje, že čo som urobil zle. To je super. Ona je taký môj coach. To je super, môj muž si nikdy nič ma nepozrie, alebo teda veľmi Podľa málo. Podľa mňa 100% pozrie. Ale tak pozrie, ale väčšinou je to také, že a čo by si urobil inak? Ja no to je nič, všetko rovnako. Vy, lebo on keď na teba pozrie, vy, keď ste spolu, on je taký macik. On stále žiári. <laughs> Naozaj. Podľa, on ťa musí aj akože, Ja ľúbim Lauru, ale on, on neskutočne ťa musí ľúbiť podľa vieš mňa Ja sa mu vieš, ja sam, samozrejme nečudujem. Ne Škoda, že ja ma predbehol. Ja som ako... párkrát chcel dvoriť, ale... Ale už som, ja už som bola tuším vtedy vydatá, keď sme sa my stretli, alebo mm -hmm. teda veľmi silno zadaná. Ale no, uvidíme v ďalšom živote. Inak, neviem si predstaviť, čo by ma písali v novinách. Veronika Ostrihoňová nechala sajfu kvôli vozíčkárovi. Ale už by si mal podľa mňa meno dnes v novinách. Tedy už. asi ešte nie. Teraz right. you know. už by tam bolo, že bekin. Áno, to by bolo super. To by som sa tešil. Uh, Veronika, ďalšia otázka. Kto? Keď sme uh, rozprávali o Saifovi. Kto má doma u vás kľúč od miešačky? Ja. Asi ja. Si taká baba? Ja, akože neviem úplne, že či Erdek baba, teraz zase si tí všetci, všetci povedia, tí hejteri a hejterky, že ako ho ja mám pod papučou, alebo no, čo. Vždy môžu povedať, ale všetci je... si to môžu Ale ja Jasná. preto som úprimná, že myslím si, že Matej je typ, ktorý je radšej, keď uh, nemusí o niektorých veciach rozhodovať mm -hmm. a kedy sú mu niektoré veci oznámené. Jasná. Ergo, keď by niekedy to mal robiť on, tak nie úplne vždy by sme sa dopracovali do toho cieľa, do ktorého by sme sa chceli. Ale on je super taký ten exekútor. Vieš, že ja... Ja zadám smer, a potom on vykonáva tie rôzne kroky, alebo teda spoločne vykonávame kroky, kroky, aby sme sa k tomu dostali. Ale zase sú veci, na ktorých, na je, na ktorých jemu záleží, to zase aby sme to úplne neparodovali, ale asi, asi keď by to malo tak byť, že kto tak nejak drží tú domácnosť pokope, tak asi on by ti povedal tiež, že ja. Uh -huh. A tak to je dobré. Víš, lebo ja to je že mám také, normálne len že... Seifa, mám doma rozvrh, že 730 riady. <laughs> Tak, Presne, ale on je fascinujúci v tom, lebo on, aj keď mu napíšem, že u nás nefunguje, že by som mu zavolala, čo treba kúpiť, lebo to proste viem, že by z toho 97% dostalo v obchode. Takže ja mu to píšem do WhatsAppu po položkách, po jednej položke, ani niež ako jeden veľký text, ale proste po položkách, aby si to mohol tak mentálne odškrtávať. A aj tak väčšinou tam proste niečo zabudne. Mm -hmm. A ja hovorím, že vždy mu dávam takú tú, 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 tú láskavosť tej pochybnosti, že že no asi to nemali. A on, že, ja aj nie, ja som kaleráb vôbec nehľadal. Ta, tak ale skúsme to tak, že múka, múka, múka. Kalerab, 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 vieš? <laughs> ale nie, lebo potom mi to 12 kg múky domov, vieš <laughs> Ale aspoň budete mať. Budete zásobený hoci A niekomu môžem príde múka, vie na koho sa obratiť. Dobre, tak to je dobrý nápad. <laughs> Kto alebo čo ťa vie najviac rozčuliť? Keď je niekto uh, plánovanie zlý, neviem to úplne vy, uh, vysvetliť možno dobre, ale sú ľudia alebo sú tendencie ľudí, že aby sa oni cítili lepšie, tak musí sa niekto iný cítiť horšie. Mm. Buď menej cenný, alebo profesne menej zaujímavý, alebo rodičovský menej. Uh, aby, že musia niekoho akoby trošku dostať dole na to, aby im bolo lepšie a potom oni sa majú fajna. Toto je podľa mňa niečo, čo je, čo je strašne náročné a vždy ma to tak zarazí, že, alebo že takéto vybijanie si nejakej svojej um, zlosti. frustrácie, zlosti. Mm. Čomu ale viac rozumiem trošku, lebo chápem, že keď je niekto v nejakej nálade, tak potrebujú na niekoho preniesť alebo mu prekáža, keď niekto iný sa má lepšie. Ale, ale všeobecne podľa mňa, že keby sme si tak viacej sa, sa zaujímali o to, že ako sa máme my sami doma, ako osoby, ako možno rodina alebo nejaký blízky, tak, tak by nám potom bolo aj lepšie. Ale to je veľmi tak, že akože kostrovi to povedané. Ale taká tá zloba, no také niečo, nie je to asi originálna odpoveď, ale, ale také, že vidím, že niekto si potrebuje a ešte neznášam, keď, keď sa útočí na niekoho slabšieho. A či mm -hmm. je to slabší, že fyzicky, to je jedno, alebo vie, že niekto má nejakú slabinu, a ten a druhý rýbar. presne do nej ide. Mm -hmm. A akože ešte pod takou zámienkou, že to je vtipné. To je akože zo srandy. Jasné. A ja vždy hovorím toto aj môjmu manželovi, že, že, dávaj si niekedy pozor, lebo on teda má ten hum, má rád taký humor. Má rád, ale myslím si, že čím je starší, tým viac sa tak mm -hmm. akože obrusujú tieto hrany, lebo aj on pochopil podľa mňa, že nie vždy je to tá najlepšia cesta. A hovorím, že nevieš, či tomu neudrieš akože práve na to najslabšie miesto, ktoré pre teba je že úplne v pohode. Mm -hmm. Každý deň by si to mohol riešiť. Ale aj vieš, aj on má, každý máme miesta, ktoré sú pre nás také citlivé. Takže, toto nemám úplne rada. A to nemám rada ani pri humore. A to dokonca aj viem, že ja to dokonca viem odsúdiť, po, posúdiť podľa mňa, že keď niekto to myslí... myslí, tak a myslí to tak. Jasné, jasné. A keď je to, že tvrdé, ale fér a, a, s láskavým nejakým potonom, tak super. Ale niekedy je to tvrdé, nie je úplne fér a z takého toho, že aj ja tu idem teraz všetkým chcem, aby ten človek to pocítil, mm -hmm, že tu máš. Mm -hmm, že? Mm -hmm. Áno, to je to. Ja som sa raz o tom rozprával s Adelou a tiež mi povedala taký, takto pekne, že ten humor sa dá robiť, hociako, ale že keď tam je to zákerné niečo, tak to nemusí vždy dobre vypaliť. A podľa mňa citlivý poslucháč alebo poslucháčka to odhadne. Určite. No. Tak ja tiež radšej už s tým teda prestanem. <laughs> nie, nie, ale ty napríklad nie, lebo u teba vieš, že to ide z láskavého podhubia. Či ty by Hej. si mohol povedať akože viac menej hocičo, ale uh, viem, že to odkiaľ to ide a zoberiem hmm. to inak, ako keď možno sú nejakí tvoji kolegovia alebo kolegy, ktorí viem, že by to úplne takto nemali. Ale vieš, čo dávam si pozor už inak. Čím uh. som starší si na to dávam pozor, na že nie každému to môže sadnúť. Hej. Neviem, kde sa to vo mne bere. No to je vek a plus to, že teda to rodičovstvo sa... A k nemu teraz prechádzame, zmráka. lebo mám tu otázku, čo. A mňa zaujíma, že čo by si mi poradila ako budúcemu rodičovi. Tri veci také. Do života. A zahoď všetky očakávania, aké to bude. Ešte som sa zlako, že povieš vozík, lebo to by som sedel doma na záhradej <laughs> stoličke. si nechaj, lebo budeš potrebovať byť mobilný v tom rodičovstve. A nie, ja budem zahoď... skorej imobilný v tom rodičovstve. <laughs> nie, nie, ja verím, že ty budeš veľmi mobilný. A zahoď všetky očakávania, obrn sa trpezlivosťou mm -hmm. a strašne sa na to tiež. A užívaj si to, je to najväčšie kliše, ale veľa sa hovorí. A ja keď som prvýkrát išla rodiť, tak som počula všetky možné hororové príbehy, čo sa môže stať pri pôrode, po pôrode, pri dojčení, pri, pri zuboch, koliky, neviem čo všetko. A všetko to bolo také, že na toto si dávaj pozor. A ja sa snažím to otočiť úplne naopak, lebo ja som potom bola naozaj pol roka, potom ako mala sa narodila, stále som čakala, kedy príde ten dramatický moment. By hej, že už som to chcela presne hovoriť, že už niekto má tie koliky, nech máme z krku. Aha. A on žalne, ich už nebude mať. že no bude, všetci mi hovorili, že bude, proste oni prídu. Takže ja sa snažím skôr tak upozorňovať na to, že ono je to vo svojej podstate jedno nádherné obdobie, ktoré sa nikdy nezopakuje, kde máš vplyv a energiu z človeka, ktorý proste príde z tvojej nejakej iniciatívy na tento svet a je tvoja povinnosť, alebo tvoja, teba a tvoje partnerky mu spraviť ten život čo najkrajší, ale nevnímaš to ako povinnosť. Je to proste niečo úplne prirodzené, že No proste, že to bude strašne pekné, fakt. Akože tomu verím, tomu verím a už vlastne už keď je mala len v bruchu, tak som úplne, že Takto, ja som stále hovoril, že bože, čo tí ľudia, keď sú tehotní mm. o tom, tak stále rozprávajú, vieš. A teraz to chápem, že možno mi niekto povie, že stále o tom rozprávaš, ale je mi to úplne jedno, ja sa z toho tak teším. No, Môžeš mať na háku, no, ako sa vraví, jasné, som, jasné. sa priblížila mladému publiku. Je to úplne jedno, pretože to, čo ty prežívaš, je to dôležité. A, a ja to vidím aj teraz, že my už máme deti, ktoré sú 3,5 a 8 mesiacov a môj muž, keď sa stretne so svojimi kamarátmi, kde všetci majú deti tak oni nepreberajú nič iné, ne len deti. Hej. Ja sa vždy sa ho pýtam, no ako, čo bolo, čo, čo je nové, aké sú klebety. Ja no neviem, vieš čo, ale viem, že Palko mali už chodí do škôlky, Alenke zase idú zuby a nemôže spať. A ja, že to je najnudnejší žúra, aký vy môžete mať, že proste ja sa s ja mám menej kamarátov, ktoré majú deti, takže my máme aj iné témy, lebo proste jediná by som o tom veľakrát v tom kruhu hovorila. A, ale on toto rieši a ich to baví. Ale podľa mňa tí sa z toho strašne tešia. Hej, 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 hej. Ja akože... Z, z môjho hľadiska hovorím, že ja som extrémne nadšený, keď pozerám na tú Lauru, vieš, počúvam brucho plačem. Ja som ten, čo má tie city. Laura, no. aby som Laura to dobre povedal. Jasné, Laura, Laura samozrejme, robu. že má city, ale ja, ja som ten, čo to má plače. Jak Martin Nikody mi povedal, že ty si vo vzťahu tá žena, hovorím, áno. Jediný rozdiel, že som nevynosil to dieťa, je, že inak áno. Ale počuj, aj môj muž je naozaj tým oca, ktorý všetko zvláda, teda okrem dojčenia. To, ak budeme mať tretie dieťa, tak to ešte doladíme a už potom je to naozaj 50 na 50. <sík> si si predstavila Saifu, keby mal také prsníky, jak Mliekaren Kunin? <sík> <sík> Mliekaren Kunin. Toto je, to je veľmi bizarné toto. <sík> <sík> to by bolo asi moc, no. Ale Saifu, ja tak aj vnímam ako otca, ktorý sa veľmi venuje tým deťom. Je, je, je. On je, on je otec naozaj par excellence. Hej ja vás sledujem na Instagrame, však aj teba, aj Saifu a vidím to, že je to super, no. Je to super, si to užívate, deti, a určite. Tak ja sa na to tiež teším. E, ďalšia otázka, Ježiš, konečne ideme do takého niečo, že kde ste teba vyťahnem, čo určite iní nevyťahli. Okay. A to je, že kde? Kde si mala prvé rande, Veronika? <laughs> Úplne prvé rande Úplne. v živote? Si, pamätáš si na ňo? Pamätám si na ňo. Pamätá? Konečne niekto. Všetci sa robia, že ale nepamätám. Ja si pamätám. Ja som zase nemala až toľko frajerov, aby som sa nepamätala, ale bolo to prvé rande so spolužiakom, kto... Nie. No ešte tak sme skôr... Doma. Ja viem, ja som mala takého suseda a ten sused býval dva vchody odo mňa, hral basketbal, bol vysoký a išli sme spolu do kina na film z Hellberry. Ale vôbec neviem, ako sa už ten film volal, ale je z toho aj taká pesnička, ktorú keď počujem, vždy si na toho chalana spomeniem. Mm -hmm. Takže... Aj teraz, po takom dlhom čase áno, vždycky. Áno, vôbec neviem, čo sa A sranda, že vysoký a teraz sajfa. Ja som si to tak potrebovala vypriemerovať. <laughs> Ďalší bude taký priemer. A... No a boli sme, boli sme v tom kine a No a proste boli sme v kine a to je také, vie, že to sú také tie prvé nejaké akože dotyky v tej A vtedy ešte neboli multiplexy a také, to bolo nové kino niekde v nadlých dieloch mm. alebo v Dubravke. Takže nové dočahovačky. Všetko, z... no, akože všetko. Tak ale je tak zoslušno. Jasné, kino. ja to úplne Ale chápem. potom sme si dávali pusu na zastavke a videla to mamina kamarátka a povedala to mojej mame. A moja mama, že ako ja už som nebola, že úplne malá, ale hovorí, že to sa, to sa sluší na zastavke a že čo máme ísť do prázdneho bytu, tak <laughs> Takže stichla potom moja mama. A, ale takže pamätáš si na prvé na no to je pamätám si ho, pamätám si ho, áno. áno. A ešte poznáš to chalaniska? Vôbec neviem čo s ním. Ja už si nek pamätám, ako sa volal. Ale ten film si pamätám aj teda to kino. Takže hmm. ja nebol moc podstatný v tom živote, asi, asi, to nie, asi ani ja vieho ho za za Koľko si mala rokov? 14, 15. Tak A ako by si teraz prístupovala k tomu, keď Sára príde? No domov... určite ju nepustím do kina, lebo to je najlepší priestor na nejaké ošahavačky. Hej, Veď, hej akože pekne nech sú na ulici, najlepšie tak, že ja budem tak 200 metrov niekde za nimi, nenapadne a môj muž 200 metrov pred nimi. Nie, akože asi... Zatiaľ, sa, uh, zatiaľ to má Sara veľmi dobré. Áno, myslím si, že sa má na čo tešiť Určite. v budúcnosti. A ona je taká, že mi hovorí, že má takého spolužiaka v škôlke a o tom tak veľa hovorí. A ja, že Saria, že on sa ti páči, že on je akože taký nejaký tvoj obľúbený spolužiak. Ona, že mami bol by, keby nebol chlapec. takže, <laughs> takže neviem, že čo, čo, sa tam teraz... Ale tak oni sú teraz v takej tej fáze rozdeľovania sa na dievčatá a chlapcov. Ale uvidíme, čo nás čaká, veď, akože všetko môže byť. A ale ja si myslím, že ja budem pri Sare uvoľnenejšia ako môj muž. To skôr podľa mňa partneri, mm. ak nejakí budú Sáriny, tak sa budú musieť obávať túto pána cifru. Ale sa s ten už bude mať aj svoj vek, tak asi už nedobehne, keď by bolo treba. Nejak... Teraz ja, nejak som to tak preratával. No, nie je to úplne pozitívna bilancia v našom prípade. To nie, ale keby náhodou mal už problémy s chôdzou alebo niečo, po tak viete na koho sa obrátiť. Vozík. Kľudne mi zavolajte. A počujem, ja som ešte raz mala, to nebol prvý fraj, to bol taký. sme... <laughs> <laughs> bol u mňa doma. A vracali sa rodičia domov. Samozrejme sme sa iba rozprávali akože za stolom. A zrazu som počula, že ide auto. A my sme mali vtedy, už teraz je to normálna asfaltka, ale vtedy to bola taká, že blatová cesta Aha. lesom dole. A ja hovorím, že musíš vypadnúť. Rýchlo musíš vypadnúť. Ja som mal poviem, 17 rokov, oni ho aj poznali, ako že to už nebolo nejaké. A ja hovorím, že musíš vypadnúť. A on že, kadeň, keď sa stretneme. Ja že, nie, nie, ty musíš ísť cez ten les. A on mal také biele polobotky. Tak, takže to bol taký plášový inžinier. Taký plášový inžinier. Počkaj, ja som pozeral cez okno, ako sa brodí tým platom dole. No a toho ho poznám dodnes, no ale odpustil mi to. Kúže, ešte som tam nebol ja. Ja by som to platom cestou som, nevedel. Teba, a by som ťa šuchla šuchla dole. No výbavé. Ja, ja by som tam ešte teraz možno bol. Jej dano, On tam už nie je. No tak dobre, som rád, že toľko zážitkov si mal. No tak týka. ďakujem. Že nikto sa ma nikdy neopýtal na iného muža ako na Matea, takže som rád. A vy ste spolu dlho. 13 rokov. Wow. Mm -hmm. 13, bože, mm. 13. 13 pekné číslo. <laughs> Ďalšia otázka. Uh, akú vlastnosť by si na sebe najradšej zmenila? No, ja si ich viac. Jedna mi stačí, neverím tomu, že máš viac vlastností, máš podľa dobré vlastnosti. Všetky, samozrejme. Mm. Uh, vieš čo? Chcela by som niekedy byť láskavejšia aj voči sebe, aj voči iným. Že, že mám pocit, že niekedy som veľmi kritická, najmä na seba. to to, to nevynechávam, ale potom občas sa to prenesie aj do, tej, do toho môjho okolia. Takže tak ako viac to nechať na taký neutrál, že nemusí byť všetko nás. Ja som perfekcionistka mm -hmm. dosť do veľkej miery a, a nemyslím si, že to je úplne najpozitívnejšia vlastnosť vôbec priam. Takže z tohto by som chcela poľaviť a, a nechať. Vždy sa smiem, keď to ľudia hovoria, lebo to znie tak, že oh, moja najhoršia vlastnosť je, že som perfekcionista. To nie je tak, ano. ale že, že príliš niekedy chcem, aby veci nejako vyzerali a nejak boli. Potom to sa nedá, alebo sa to nepodarí. A a potom má... dáme, že sklamaná stôl? Uh -huh, uh -huh. Už oveľa menej. A uh -huh. v tomto tie deti napríklad učia, že naozaj preto som ti povedala tie očakávania, lebo máš nejaké a väčšinou je to úplne inak. Takže toto, že ja si niečo nejak naplánujem, ako bude, vieš, a proste potom mali nespí, potom niekde nestíham, potom mám pocit, že som bola unavená v tom rozhovore a nie uh -huh. tak akčná, ako by som mala byť. A potom si to spätne tak, že akože analizujem a to už je zbytočné, lebo už tak na čo. Takže tak viac zaradí taký väčší neutrál. do života. Uh, aká je tvoja najlepšia vlastnosť? Ja som super človek na to ako partner v kríze. ja Čím je horšie, tým ja som pokojnejšia. To vážne? Áno. Počúvaj, ja, my sme s mojím mužom absolútne opaky. On, že maličký problém, už je hysteria, riešime, idem, riešim všetko toto. Ja, je, je ja. No a ja som taká, že, že čím je horšie, tým do mňa ide úplne taký väčší pokoj, až taký nadpozemský pokoj a ja hovorím si, že dobre a teraz toto a teraz takto. Takže ja si myslím, že každý, kto nás počúva a každá, kto nás počúva, ak bude mať nejaký problém, nech sa mi ozve, lebo ja to Takže ako... ty si ten typ človeka, čo zachováš chladnú hlavu. Úplne, úplne. Počúvaj, ale to no. ja, a čím som staršia, ja tým viac. Človek by si bol povedal, že chytíš nejaký stres a hysterický záchvat. Ja sme sa aj rozprávali pred rozhovorom, že pri porode, keď som porodila malého, tak mali hodinu plakať, Maťo hodinu plakal potom. Lebo on to tak akože spracovával, ale ja si hovorím, že OK, pár slz, ale že 60 minút, rýli, really, hey. že akože, wow. Čiže ja som taký stojk v tomto. Taký, že, že OK, nepomôže, keď teraz bude mať stres. Všetci majú stres, ty nemaj stres. Horel by byť. No ja by som bola taká... Úteče, ktorá... uteče všetko, ty ešte z toho urobíš vlastne pozitívnu situáciu. No ja ešte zoberiem špekáčku. naše pasy a, a akože vieš, to, a urobíme si malú barbecue a, a volám <laughs> až, po potom, až potom. Ale to je super, že niekto vo vzťahu je takýto. Ja si to myslím, je... že to je pozitívne. Mám no, na to sebe rada, no. no. A Saifa má ako najlepšiu vlastnosť. On je nesmierne láskavý bez srandy, bez akékoľvek. Hmm. Nesmierne láskavý, má obrovskú kapacitu na takú pochopenie voči aj sebe, ale aj iným. On menej súdi, on si robí srandu a má názor a všetko toto, ale vo vnútornej podstate on je taký macík, vieš, hmm. on, on... on je taký, že on, keď by som sa rozprával s tebou o tom, že vás čaká prírastok, tak on sa trikrát rozplače. On ja som... sa, sa mi bude hrozne tešiť a, a, on by trikrát povedal, keď som sa myšla, že aby som vás pozdravila a povedal, aké to bude super. Takže on je taký mekýš v dobrom, v tom najlepšom slova zmysle. Ja som inak aj, ja inak píšem všetkým, ale ja som pozeral, som dal, že kto, rodil, kto rodil, rodil Saifa, on robí vlogy. Saifa, daj, hovorím, sajfa Laura, Laure, daj tam, daj tam, uh -huh. Saifa rodil, hovorím, daj, daj Laure som hovoril, že daj do vlogu, teda do, do YouTube, či nemajú vlog o tom dal, hovorím, Ježiš, super, pozrieme si to. A dnes som sa aj poslal, že pozrieme, ak tam prešlapoval na tej chodbe. No, no. Akože mi to veľmi pomohlo, aj keď som mu napísal, ja mám strašne rád, keď mi niekto povie, čo, ako, čo človeka čaká, takže super. A on aj vyzerá taký macik, to som povedal, že na začiatku. Nie? Áno, ale nie len teda zo so mňa, ale hey. Akože aj z iných ľudí. Neviem, ako to má s inými partnerkami, ale tie nepoznám. <laughs> Ďalšia otázka je, z čoho, uh, je niečo, z čoho máš strach? Mám strach iba z toho, že sa niečo stane deťom. To je asi taký... Vo všetkom ostatnom som taká nejaká, že si hovorím, že všetko sa deje, ako sa má, ale tak ako rodič. Asi to nie je nejaká originálna odpoveď. Takže nemáš nejakú fóbiu z niečoho? Ja som práve veľká hrdinka vo veľa veciach. Všetci si, takí, že pavúk, poďme ho teraz, všetci evakuujme. a hovorím, prečo, zdvihnem a vyberiem. Ja nemám úplne, ja nie som ten typ takej tej krehkej, roztrasenej bytosti. A veľmi to nemám rada na Sare. Minule začala pišťať, že je tam nejaký, nejaká včela alebo niečo také. Ja hovorím, Sara, pozbieraj sa, nič ti tá včela neurobi, tá včela je z teba akože jedna pedesiatina, tak ty ju nestresuj a ona ťa neštipne. A som sa so s ňou takto rozprala, Maťo, Ty sa s ňou rozprávaš jak na vojne, prosím ťa. <laughs> <laughs> Takže nemám ja. Ja mám len strach naozaj z takých vecí, čo neviem ovplyvniť. A pri tých deťoch je to, že tam ti napadnú občas to, veci. No, ale asi keď rodič už je, tak človek rodičom, tak najväčší strach má Určite. A to tak je, podľa mňa to sa asi každý zhodne. No. O, presne. Ďalšia otázka, s kým? S kým by si chcela... Je niekto, s kým by si chcela urobiť rozhovor a ešte ho akože nemáš? Dajme tomu jedno Slovaka a jedného zahraničného hosta. keby si si mohla posadiť hmm. vedľa seba. <laughs> To sú strašne ťažké otázky, lebo väčšinou na, no, rozhovory, čo ma najviac bavia sú s ľuďmi, o ktorých som ani netušila, že by som s nimi chcela tie rozhovory robiť. Ale uh, určite by ma bavilo, bavil by ma nejaký americký prezident. Bavil by ma aj Donald Trump. To by bolo teda akože také zaujímavé. Uh, a potom na vyčistenie karmy niekto iný. Hej, pápež. Áno. Alebo niekto. A zo a so Slovákov... Veľa ľudí, som ja už robila rozhovory, takže asi nemám teraz, nenapadne mi nikto taký, ale ja vieš, kto je Miška Musilová, je astronautka a ja som sa s ňou asi 150 krát stretla, ale nikdy sme spolu vlastne rozhovor nerobili, takže mm. možno, že ona by ma zaujímala, lebo ona sa pripravuje na nejakú misiu na Mars a takéto veci, že mne to príde také to to je super. super zaujímavé, no. že ona inak je dobrý typ podľa mňa na takéto rozhovory, tak asi s ňou, ale... Ale asi sú aj iní ľudia, len proste mi teraz nenapadá. A nemáš nejako výslovene, že teba by som... Nemám, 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 lebo väčšinou fakt je to tak, že to tak nejak príde aj závisí od toho, aká je situácia v spoločnosti a, a tak, čo ma vtedy v tom momente baví. A posledná otázka. Keby som sa ťa opýtal, že či máš nejaký zlozvyk? Mám. Mm, veľa. Tak prvých 30, čo ťa napadne. <laughs> Máte takú polhodinu, hej? <laughs> Jasné. Uh, mm, mám zlo No Počkaj, tak keď mám, že najviac roboty, tak niekedy ma premkne taká úzkosť a namiesto toho, aby som začala postupne tie všetky svoje veci, ktoré mám robiť, zdolávať si sadnem a pozerám si Instagram, mm -hmm. čo je, že, alebo nejaký internet proste všeobecne, čo nechápem, to je proste, že úplne od veci. Uh, mala by som chodiť skôr spať, lebo chodím neskoro spať a potom mali je hore v noci a potom je to tragédia, takže chodím neskoro spať, to mám odjak živá, uh, mám Mm, neviem, niekedy som netrpezlivá, ale... No, stačia nejak tie 2-3 kľúče. Akože, ja si povedal tí. si 30, a, ešte tak som že na, na trojke. Tak Obre, dajte tak. si kávu a pripravte sa, akože. Ja som tu hostka, tak... Chcem <laughs> rozprávať, o čom ne, chcem. Ne, ja som chcel využiť ten nádych. Už si sa nádychla, hovorím stop, stop, aha, stop, aha, ver, aha, aha. Vieš. Dobre, no a naučila som ťa niečo, to sa ano. mi páči. Ďakujem ti, pekne. A inak ešte teda uh, ranný rituál máš? Ranný rituál nemám, pretože mám dve malé deti, takže tam ranný rituál je, že prežiť. Ale ty robíš aj jogu, Robím. A ty si v stojke. Takto som veci. stojke, no. Koľko tam vydržíš? Tvé tri hodinky. Ja som si tak myslel. Ty sa aj na uješ, he? <laughs> akože, Ale ja počkaj, ale ja tú stojku trénujem vyše troch rokov, hej, mm. že to je u mňa, je to naozaj proces. Už teraz som tam relatívne stabilná, ale občas sa stane, že ja sa zavriem niekedy, keď sa mi podarí teda ráno tú jogu mať a príde tá moja učiteľka, tak sa zavriem do mojej miestnosti, kde po, som povedala, že tam sa vstupuje len, ak horí, je niekto vážne zranený, zranený kde tečie krv alebo naozaj to musí byť, že zásadná rodinná situácia. Že máš takú miestnosť. Mám takú miestnosť, lenže nemám tam zámok. A to je mm -hmm. základná chyba, pretože si tam každý chodí ako na deň otvorených dverí proste. A ani nehorí, ani nechyláca. Ani nehorí, ani nič. A teraz mm -hmm. väčšinou príde Sára, takže otvorí. Ja som práve v tej stojke, že ona roztvorí tie dvere a hovorí. Mamička, ja nemám tie rúžové šaty. A ja teraz v tej stojke hovorím, že Sári, prosím ťa, že choď skúsiť Ocka, že odsko ti ich nájde. Odsko nič nevidí, odsko nič nenájde. A ja teraz tej stojke, takže ešte vydrž, ešte vydrž, ešte vydrž. Takže ja mám dobrý, dobrý tréning vlastne od tých mm. mojich detí, vieš, ja že učia. nenechám sa úplne vykolať. Oni urobia aj prievan, vlastne ty nepadneš. Všetko, vieš, mňa trošku ofukne a vydržím Ej. ďalších pár minút. No pár minút to asi je, alebo minúta, čo a ja určite neviem. to je. No, je to, vydržím tam nejaký čas už, ale teraz sa zase posúvam, aby som ju robila lepšie a inak. A to je celá... Akože celo... má to nejaký progres, že ešte mm -hmm. z tej stojky čo mm -hmm. bude? Mm -hmm. No tak z tej stojky by malo byť to, že napríklad by som sa do nej mala dostať z niektorých položení, vykopnúť sa, ale vytlačiť mm. sa, to je jedna vec. Alebo že urobíš na zabradli, dajme tomu na SMPčku. Áno, alebo na nejakých, alebo hola niekde a tak, takže. A to je celkom jednoduché vlastne, to, to už by som vedela asi aj teraz. A tam hrozí vlastne, te, aspoň teraz vidím pri Laure, že tam by hrozil úraz, keby sa dala žena na... Teda moja Laura momentálne teraz. To by sme potom asi mohli vystrihnúť, hej? Dobre, ďakujem. Lebo tam vás zabije. Alebo nevystrídime. Počúvaj, ja, inak veľmi obdivujem Lauru. Ja, neviem, ja neviem či nie som jej väčšia faninka ako tvoja. Ježiš, super. Je ale to... ja vás mám obidvoch rada. Ďakujem, to si vážime. Ale... Počúaj, ale ako môžem ti povedať ešte, aby ano. si sa necítil zle, aby ste nemuseli strihať to, čo ste, to, čo si povedal o Laure. Ale je to, že je to naozaj také ako, že náhradne všetkého, ale s láskou. Keď som bola ja tehotná a hovoria ti rôzne taktiky, ako spo... vyvolať pôrod prirodzene. Hej? Áno, a tiež si asi počul tú taktiku, počul. že... A ja už som bola týždeň po termíne s Osárou, s prvým dieťaťom, a ja už som naozaj chcela porodiť. Uh -huh. A hovorí mi moja doktorka, že no tak je prirodzená cesta, je proste pohlavný styk. Aj, že to je niečo, čo naozaj môže tu dieťa, proste tam sú nejaké prostaglandiny, celý tento proces. A ja som teda prišla domov a hovorím, že no tak toto je proste tá cesta. A tak sme to nejak prešli, močaním nič. A potom bola u nás kamarátka a hovorí, že sedeli sme ja, môj muž, a ona na terase, a ja už som bola naozaj zúfalá, že ja už chcem porodiť. A ona, že však, a prečo teda nemáte sex? A máte, že s ňou? Veď ona vyzerá jak súdok. Ale, no. Akože... Takže, akože chápem, no. Ale on to potom teraz by ti to, samozrejme, on teraz sa vytočí a povie, že to úplne inak myslel a úplne inak to naformuloval, ale ja som sa normálne rozplakala v tom mm -hmm. hormonálnom ja to stave. No jasné. Ja som spala na gauči. alebo ona, ja v posteli. Hej, hey, vieš čo, a ja akože z Laury srandujem, lebo jej sa tak naliali kotníky. Ona to má jak <coughs> lašak betóny. Dala teraz, ja neviem, či by sme mali pokračovať v tejto debate. Že, ale to je v že akože ľudia vedia, že to ja to myslím v dobrom. Ja ju ľúbim a to na tom nič není. A hlavne to tehotenstvo je krásne, Prasná. a aj na liete články sú. A, a nič to stále nemení na tom, že momentálne máme prsníky ako uši loveckého psa. Veronika, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla, bola si skvelý no, host. Toto, toto nemôže byť posledná veta v tomto rozhovore prsníky ako uši loveckého psa. Toto nikdy, ten vizuál už nikdy zo seba nedostanem. Takže ďakujem ti predstava. veľmi pekne. Áno, ďakujem, ďakujem. Nie, každopádne Veronika, ďakujem ti, že si bola dnes mojím hosťom a dúfam, že sa cítila dobre. Veľmi dobre. Uh, to som rád. Ľudia zvyknú klamať, keď sú v blízkosti mňa. A dúfam, že... <laughs> ja som bola práve že až príliš uprímna. Super, super. Ďakujem ti, pozdravuj doma, majte sa, majte sa pekne a ešte raz díky, že si prišla. Ja ďakujem, bolo to super. Ahojte.